Bratia a sestry, milí priatelia, máte radi retro, teda radi spomínate, čo bolo, ako sme prežívali veci v minulosti. Kolega Dominik Markoš, s ktorým sme v uvozovkách varili Božie slovo dnešnej nedele pred 3 rokmi, sa k týmto myšlienkám vrátil aj po tých 3 rokoch a celkom ma inšpiroval, a tak budem svoj dnešný príhovor opierať o jeho. Ak chcete porovnať, či som zobral veľa z neho alebo málo, tak si ten originálny môžete pozrieť alebo vypočuť na stránke www.kňazi.sk. Pozreli sme sa vtedy spolu na dnešné čítanie, prvé čítanie, ktoré je od posledného proroka Starého zákona, Malachiáša. A posledné stránky z jeho proroctva sme práve pred chvíľkou počuli. Písal v časoch alebo o časoch, keď izraelský národ žil v pokoji a mieri, a toho viedlo k strate pozornosti. A preto prorok hovorí, pozor, príde deň, alebo nastáva. Teda príde zmena a silná. Pred 3 rokmi sme si uvedomili, že aj my dlho žijeme v mieri, v pokoji, že vojnu pamätajú len tí najstarší, aj to len matne. Že žijeme v blahobite, slobode, bez obmedzení. A zabúdame, že všetko, čo máme, prichádza od Boha, že je to dar, požehnanie. A nie samozrejmosť, alebo len výsledok nášho snaženia. A naozaj za 3 roky sa všetko zmenilo. Mali sme obmedzenia, o akých sme nechyrovali ani najstarší. Hej. Mali sme úplne iné spôsoby života. Najprv prišla epidémia covida. Covidu zasiahla sa vo viacerých vlnách. Potom vypukla vojna na Ukrajine, ktorá doposiaľ trvá. Aj následky cítime a asi aj budeme cítiť ešte dlho. Zrazu žijeme v úplne inom svete. Politicky, ekonomicky, ale aj myšlienkovo vinom. Mnohé veci, ktoré sa zdali byť samozrejmými a opornými bodmi, boli odviaté časom na kratšiu alebo dlhšiu dobu, alebo nenávratne. A vznikol prázdny priestor, myšlienkovo prázdny priestor, do ktorého vstupujú svojimi vlastnými vyjadreniami mnohí falošní proroci. A rozsievajú strach, ktorý paralizuje veľkú časť ľudí. Dnes to je strach najmä z energetickej krízy a zdražovania, však dookola. Masírujú. Všetci sa bojíme, čo bude. Ako zaplatíme, ako prežijeme. A preto je aj dnešná radostná zvesť Evanjelia, pre nás veľmi užitočná a potrebná. Aj keď to bola ťažká stať, ale z Evanjelia, teda z radosnej zvesti. Tento text bol pozvaním k rozlišovaniu, k téme, o ktorej ostatné stredy hovoril aj pápež František pri svojich audienciách. Viete, že pápež má pri stredu tú audienciu, asi ste boli, nie v Ríme, nie? Mnohí boli. No a to nie len, že tam zakýva tým ľuďom, ale on vždy niečo aj chce povedať. A už 2 mesiace rozoberá tému rozlišovania. Môžem povedať, že o tom bolo vlastne aj to evanjelium. Ježiš nás v tom texte cez svätého Lukáša povzbudzuje, aby sa nedali oklamať falošnými prorokmi. Aby sme nedovolili strachu paralizovať náš život. Hovorí nám, že prídu mnohí, ktorí sa budú usilovať nahradiť Ježiša v úlohe spasiteľa. Najmä v tom zmysle, že dajú vysvetlenia. Budú presne rozumieť tomu, čo sa deje a poskytnú nám riešenia. A budú to nielen nejakí politickí lídri, ale aj rozličení náboženskí vodcovia,
Všetci tí, ktorí vedia atraktívne hovoriť, aby k sebe pritiahli srdcia ľudí. Čo povedal Pán Ježiš? Nechoďte za nimi. Hej. Je atraktívne povedať, že my vieme, alebo ja viem, ako to je. My vieme, ako to myslel. Ja viem, prečo sa to stalo a kde, odkiaľ všetko. Hej. A viem, kedy čo príde. Je to veľmi atraktívne, je to veľmi ľahké. Ľahšie, ako v pokore stáť a hľadať pravdu. V úcte voči každému človekovi, lebo ten, čo všetko vie, spokojne väčšinou označí vinníka, je to jasné. To je ľahké. Rozlišovanie nás však učí, že samotná atraktívnosť reči či príťažlivosť nestačí. To, čo potrebujeme pridať k tej príťažlivosti, je hodnovernosť. Kto je ten, čo sa nám tak múdro prihovára? Aké sú jeho zdroje? Aký je jeho príbeh? Pred, neviem, asi 15 rokmi pri istých prezidentských voľbách na Slovensku katolícke noviny oslovili všetkých tých kandidátov. No a potom je redaktorka, bol tam asi na 4 stranách tie rozhovory, a som mal čest rozprávať redaktorkou a hovorili mi, a dostali sme do katolíckych novín aj tú tému potratov a ukázalo sa, ktorá tí kandidáti, kto čo o tom myslí. Každý bol samozrejme proti, lebo vedel, že píše do katolíckych novín. Jednoduché, ale nepozreli sa na životný príbeh, keď ten istý človek pred 15 rokmi hlasoval úplne inak. To je tá hodnovernosť. Niečo mi niekto povie, alebo sľúbi. Ako konal, ako hovoril v minulosti. Ako sa prispôsobil, obracal kabát a hľadal kariéru. Ako vedel obviňovať aj vtedy a teraz zase iných úplne spokojne. Predpokladám, že príbeh alebo životnú cestu pápeža Františka aspoň z časti poznáme. I hodnoverný nielen ako Petrov nástupca, ale myslím aj ako človek a kňaz. A tak sa môžeme inšpirovať tým, aby sme ostali pri tom retro, čo pred 6 rokmi počas kázne na túto nedeľu povedal bazilike svätého Petra v Ríme. Pápež hovorí, nebo aj zem sa pominú, aj všetky nádherné veci tohto sveta, aj táto bazilika. Ale sú dve dobrá, ktoré zostanú a do ktorých sa oplatí investovať svoju lásku, ako do toho, čo pretrvá. Čo sú to tie dve hodnoty, ktoré vždy zostanú na vrchu toho sitka, ktorým sa prelievajú ľudské dejiny? Je to Pán a je to blížny. To vraví pápež. A je to opäť názov, taký posunutie k tomu rozlišovaniu. Každý líder, pre ktorého sú dôležitejšie čísla, projekty, štatistiky a percenta, najmä percenta popularity, než ľudia, než konkrétny človek, ktorý sa v tom všetkom nachádza, tak každý takýto líder je nedôveryhodný. Veď veríme v Boha, pre ktorého najväčším pokladom je človek. Veríme Boha, ktorý sa stal človekom. Ale nie je ľahké sa toho rozlišovania držať a dokonca o tom hovoriť. Ktorým hovorí, že sám veľakrát zakúša strach, ako si poradiť s tým všetkým, čo ho obklopuje. Ako sa vyhnúť utrpeniu a bolesti z toho, že sa mu všetko nepodarí. Že ho ľudia nielen chvália, ale aj kritizujú. Nielen nasledujú, ale prenasledujú, vysmejú, pošlú. Ne, vy tomu rozumiete. Hej. Poznáme to. Ale zaznieva tu dnes Ježišovo slovo. Neľakaj sa.
Toto musí prísť. Predvedú vás, budú vás nenávidieť. To musí prísť. Je to preto, aby ste vydali svedectvo. A možno aj preto, aby sme sa nespoliehali iba na seba, že my sme najmúdrejší. Ale aby sme očakávali pomoc od toho, ktorý nám ju slúbil, že nám dá tú múdrosť, čo máme hovoriť a že nás ochráni. Ani vlas na hlave sa nám neskriví alebo nepadne. Aby som bol trošku aj osobný, na záver som sa tento týždeň zúčastnil duchovných cvičení v Badíne, v bývalom kňazskom seminári. Ako som spomenul v pondelok aj na rádiu Slovensko, sú to dni ticha, sústredenia, modlitby a rozlišovania. A prehodnotil som v nich i môj príchod do našej farnosti, či odchod z predchádzajúcej, ktorý bol spôsobený sporom s mojim biskupom, alebo teda s našim biskupom. A musel som uznať, že aj ja som mal na tom svoj podiel viny. Urobil som chyby a nie jednu. A to ma potom priviedlo aj k odpusteniu, k takému, akému si žehnaniu. Ale tiež k poznaniu, že rozlišovanie ako hľadanie pravdy je o pokore. U seba i u druhých. Preto vám odporúčam pozerať na svet a názory, ktoré sa nám ponúkajú v jej svetle. Kto si myslí, že všetko vie, alebo kto nám hovorí, že má 100% pravdu, väčšinou ju nemá. Nie je dôveryhodný. A ak si to myslíme o sebe, tak nie sme otvorení pravdu prijať. Preto je na mieste osvojiť si prosbu z litánii k Božskému srdcu. Ježišu, tichý a pokorný srdcom, pretvor moje srdce podľa tvojho srdca.